tichu modlitby v objatí komunity, vo chvíľach neistoty a radosti. Nás posilňuje jedna vec. Naša viera. Drahí bratia a sestry v Kristovi, sme povolaní žiť svoju vieru nielen vierou, ale aj činmi. Prostredníctvom výročnej katolíckej výzvy sa podieľame na poslaní cirkvi, prinášame nádej, uzdravenie a silu tým, ktorí to najviac potrebujú. Ako mladému manželskému páru zohrala výročná katolícka výzva dôležitú úlohu aj na našej ceste viery. Prostredníctvom programov ako Prekána sme sa naučili, ako sa pripraviť nielen na náš svadobný deň, ale aj na celoživotné manželstvo, založené na modlitbe a komunikácii. Oslava nášho prvého roka manželstva na biskupskom výročnom požehnaní nám pripomenula, že naše manželstvo je súčasťou niečoho oveľa väčšieho spolu s pármi, ktoré s týmto záväzkom žijú už 10 ročia. Prispievame do výročnej katolíckej výzvy, pretože je to náš spôsob, ako premeniť vďačnosť na čin a podporiť cirkev, ktorá nás a mnohých ďalších naďalej podporuje. Som bojový veterán. Počas služby vo vietnamskej vojne som sa stal invalidom a moja katolícka viera mi pomohla prekonať utrpenie z posttraumatickej stresovej poruchy a pocitu viny pozostalých. Cítim, že som toho dostal veľa a verím, že je dôležité vracať a pomáhať iným v núdzi. Dobré skutky a služby podporované prostredníctvom výročnej katolíckej výzvy činia práve to. V súčasnosti slúžim vo svojej farnosti ako eucharistický služobník a uvádzač. Dávam, čo môžem, pretože spoločne môžeme zmeniť životy mnohých ľudí. Moji rodičia a predovšetkým moja viera ma učí, že je našou povinnosťou slúžiť a starať sa o chudobných a znevýhodnených. Videla som mnohých ľudí, ktorí nemajú kde bývať, majú problém s platením nájomného alebo hypotéky, aj takých, ktorí len potrebujú nakrmiť svoje rodiny. Financovanie z každoročnej katolíckej výzvy pomáha rodinám v núdzi, ako je táto, prostredníctvom podpory Úradu katolíckych sociálnych služieb, Seeds of Service, cechu Mount Carmel a farských služieb prostredníctvom katolíckych charitatívnych organizácií a som vďačná, že moje dary budú naďalej podporovať tieto a ďalšie ciele každoročnej katolíckej výzvy. Rok 2025 bol mojím prvým rokom ako kňaza vo farnosti svätého Jozefa tu v Toms River a bola to rastúca skúsenosť plná požehnaní. Financovanie z výzvy bolo kľúčové pre zabezpečenie môjho vzdelávania a formovania, ako aj pre mojich kolegov seminaristov. S radosťou prispievam do každoročnej zbierky, aby som mohol podporiť našich seminaristov na ceste ku kňazstvu a tiež pomôcť našim kňazom na dôchodku, ktorí nám slúžili po celé roky. Som veľmi hrdý na to, že som kňazom, ktorý slúži Bohu, svojim farníkom a prináša evanjelium všetkým. Boh ma požehnal a jedným zo spôsobov, ako prejaviť svoju vďačnosť, je pomáhať druhým. Byť aktívny vo svojej farnosti naplňa moje srdce radosťou, najmä počas výročného podujatia Panny Márie Guadalupskej. Mal som tiež veľkú výsadu vytvoriť výstavu San Carlo Acutis, ktorá oboznamuje so všetkými eucharistickými zázrakmi, ktoré sa stali po celom svete. Možno nemám veľa, ale vždy s radosťou dávam, čo môžem. Páči sa mi, že výročná katolícka výzva podporuje katolícke školy. Ako pedagóg som mala možnosť byť v mnohých katolíckych školách a bola som svedkom toho, ako učitelia katolíckych škôl vedú svojich študentov k dosiahnutiu akademického úspechu a tiež k posilneniu ich katolíckej viery. Výročná katolícka výzva financuje programy odbornej prípravy učiteľov, vzdelávanie v oblasti zvyšovania kvalifikácie a poskytuje letné programy pre mládež. S radosťou prispievam k výročnej katolíckej výzve a k jej trvalému odkazu poskytovania vynikajúcich akademických programov naplnených vierou pre svojich študentov. Prispievame do ročnej katolíckej výzvy kvôli dôležitým programom a službám, ktoré podporuje v celej diecéze a kvôli výhodám, ktoré poskytuje farnostiam na dosiahnutie svojho cieľa prostredníctvom programu Zľav.
Táto spoločná podpora je požehnaním pre našu farskú komunitu a umožňuje nám starať sa o miesta, kde sa zhromažďujeme, aby sme sa modlili, uctievali Boha a rástli vo viere. Prispievam do ročnej katolíckej výzvy, pretože podporuje toľko krásnych duchovných a telesných skutkov milosrdenstva vrátane cechu Mount Carmel. Som členkou správnej rady cechu, ale takisto pracujem ako dobrovoľníčka jednoducho preto, že milujem osobné spojenie. Povzbudzujem ľudí, počúvam ich a dávam im vedieť, že niekomu na nich skutočne záleží. Pokým budem žiť a stále budem aktívna, budem naďalej podporovať tieto služby a mnoho ďalších, ktoré sú vďaka výzve možné. Každý dar je aktom viery a každý skutok viery posilňuje cirkev, Kristovo telo, aby mohla stáť silná pre budúce generácie. Vaša viera umožňuje plnenie tejto misie a preto vás pozývam, aby ste sa modlili, dávali a kráčali s nami. Buďme naďalej cirkvou posilnenou modlitbou a vierou zjednotenou v láske.